No, ja už bez váhania idem do toho futbalu a ideme tam teda spoločne. 3, 2, 1. Loďka nás odplúla. Futbalový štadión je tam za rohom a my sme tu. Tuto je nejaká teta. Dobrý deň. Kebyže len tak môžeme ísť do toho futbalu. Dobre. Je ťažká cesta pred nami k futbalovému štádionu. Dobre ľudia, už som vyšlapal cestu. A k tomu futbalovému štadiónu musím ešte prestúpiť do vlaku a ísť. Kedy tam už budeme, konečne už som v druhom vlaku. Ja som si až teraz uvedomil, že za chvíľku už ten zápas aj končí, lebo ja som precestoval celý svet a skončil som tu. Ale je tu krásny výhľad.